Zlučujete svoje záujmy a túžby, svoje vlastnosti a povahy. Vzájomná úcta a dôvera oboch manželov. Bez úcty a dôvery nebolo by ani lásky. Bolo by iba chvíľkové, prchavé opojenie. Preto vám úprimne prajem, aby ste si jeden druhého neustále vážili. Aby ste k sebe pristupovali vždy s úctou a pochopením. Spomienka na dnešný deň a jeho slávnostná nálada nech vám pomáha v spoločnom živote všetných dní, v práci, ale i v intimnom súkromí. Jeden druhému zverujete dnes svoje nádeje, svoje životné šťastie, vo vernosti a odpúštení. Verím, že budete mať jeden druhého radi so všetkými dobrými i menej dobrými vlastnosťami, so svetlými i menej svetlými polohovými rysmi a že práve šťastie poznáte a oceníte nielen v radostných dňoch plných úsmevov, pohody a úspechov, ale i ste súhlasne vyhlásili, že nie sú vám známe okolnosti vylučujúce uzavretie manželstva, že obaja navzájom poznáte svoj zdravotný stav, že po uzavretí manželstva budete užívať spoločné priezvisko to. Vaše súhlasné vyhlásenie o vstupe do manželstva máte ešte prejaviť verejne, slávnostným spôsobom v prítomnosti dvoch svedkov. Preto pýtam sa vás, pán Tibor Tóth, či vstupujete do manželstva s prítomnou Gabrielou Resekovou? Áno. Ďakujem. Pýtam sa vás, slečna Gabriela Reseková, či vstupujete do manželstva s prítomným Tiborom Tóthom? Ďakujem. Pretože ste splnili všetky podmienky, ktoré ustanovuje československý právny poriadok pre vznik manželstva, vyhlasujem týmto vaše manželstvo za právoplatne uzavreté. Prosím, aby ste si navzájom vymenili snubné prstene, ktoré budú spomienkou na váš svadobný deň a zároveň symbolom vzájomnej úcty a vernosti. Môžete si sadnúť.
Československej socialistickej republiky pre vznik manželstva a po vašom vzájomnom súhlase, ktorý práve pred chvíľou v tejto obradnej miestnosti pred svedkami odznel, stali ste sa manželmi. Vzájomný manželský sľub ste doplnili výmenou symbolov snubných prstení. Ich uzavretý okruh vyjadruje vašu vzájomnú dôveru a spätosť. Srdečne vám blahoželám k významnému životnému kroku a želám vám, aby váš spoločný život predstavoval takýto, ničím nenarušený celok. Nech vaša vzájomná láska nikdy nepohasne. Ona bude určite tou najpevnejšou strechou, ktorá vás ochráni pred nečasom životných strastov. Chráňte si ju preto ako najdrahší poklad. Upevnite ju svojou vernosťou, neskonalou úprimnosťou a čistotou. Ozdobujte ju obeťami, aby ste dostali do súladu svoje charakterové vlastnosti a záujmy. A predsavzatie. Prajeme vám všetci dlhý a šťastný život, pani Sonka a Kléra. Zasneží, búr brie silou nemennou a do tmy svíti bielý sníh a sen. A teraz za srdcom stojíš pred ženou a meno jej si vieš na prste. Usmej sa, láska, tvář aj slzami, keď mená sme si dali zámenou. My dnes to zlaté srdce nad nami vzali sme do dvoch našich prstenov. Nikto nás nevidie, že sme spolu stáli, iba ten mesiačí čas svieti nad nami. Sviet, mesiačku, sviet, len nič nepovedz. Sviet, mesiačku, sviet, len nič nepovedz. Že sme sa poznali, len ty potom vec. Anička s Janičkou, dva holúbky pali, spolu setávali, na jednom konali. Jaj, Bože, Bože, milujú, ja mám holúbky za dva. Milujú, ja mám holúbky. Milí manželia, dnes bol pre občiansku záležitosť v Trnavskom národnom výbore. Srdečne vám blahoželáme k uzavretiu manželstva. Na novej životnej ceste prajme vám všetci veľa zdravia, šťastia a porozumenia. A aby vás tie city, ktoré vás sem doviedli, sprevádzali až do konca vášho života. Nech sa páči.
Biela šťastia. Ďakujem pekne. Ďakujem. Moje maličké odavčátko. Ďakujem. Všetko najlepšie. Nie. Áno, babička neplač. Ďakujem. To má na sebe osna. Tak na to budeme napisovať. Budem dávať. Také chvíľu. No, ešte pred tebou. Poďme po do ručičku. Ťahaj ho, Eli. Keď to ti prežia, Kamina, teraz sa prichystaj na mňa. Igor. No, už sa chystám na vás a niečo. No. Igino, takto musíš na to ísť. Tak Dosť. Jarino, oče ma to pán. Jarino, poďme ďalej, ešte nás je fronta. No akurát som sa to chcela opýtať. Zlata, ty na lifky naše. Ukážať kompletný. Aj toto už všetko najlepšie. No moje zlatičko. Milanko, teba som už zase posledný raz, som na ten no, ja v tej trajke. Ešte si sa. Moje zlatko. Môžem sa povedať. No, Gabika, že prajem do toho nového krásneho života, aby si to
Dobre, díky. No ja som dobrá, keď sa smejem. Ale sa to videli. Cerenka moja. Všetko najlepšie. Aby si byli Končíme, nebo už čakajte. A prečo si tu není pri mne? Okamžite. No preto, že to Už nemám. Božka už neplač. Jasne, už ste to ja najmenší sa na konci. No je to taký Stále som bez muža. Celý život. 100 mužov, ale ja jedného. No, ja sa tak poslúžim prvý. Prosím, nech sa páči. Prosím vás pekne, to ste mohli mne ponúknuť, lebo ja som nealkoholik. Aj tak vám dnes. Dobre, ďakujem. Koma. Máš, nech sa páči. Tak na vaše zdravie. Nič, hovorí sa, že nedeľa je v živote človeka akýsi sviatkom, tak nie je každý, že pre vás nedeľa. Tak. Všetko najlepšie. Nech sa vám darí. Na zdravie. Počkaj, mám to nie do kríža. Adika, na zdravie. Na Ja však zdravie. všetko najlepšie. Juj. Zase sa tu pochodol. A toto je stroj stále, ide teraz. Áno, to sa všetko letáša. Aby si vedel. Teraz, čo tu povieš, že to je všetko aj povedal. Ahoj. Ahoj. Andrejko, ty si čo? Ale však teda som sa nepostavil. Ešte neviem, ja my sme si asi Tak, ahoj, na zdravíčko. Na zdravie. Musí. Dobre. Musíš, Kabika. Lebo nebudeš Ale často. dobre, musím. No to je, môžeš vypiť. Kamarátky. Ne, to nie sú, to nie svadba. Oni tu čakajú. Ale už zebrali obidve. Stratila som váhu udrivovačku. Aj tá na... Počkaj, nemám flašku. Nechaj sa. Daj si hračku. Počkaj, idem zebrať do bola.
sopečie sestry, moje milej duše oslav. Čo má meno Katarína, Katarína. Ticho, vážení. Tak, milí novomanželia a vážení svadobčania, dovolte, aby som vás v mene tých, ktorí pripravili túto hostinu, čo nás privítal a vám do nového života zažila veľa šťastia, lásky, zdravia, no a potom neskôršia toho porozumenia pre jedného a pre druhého. A na to všetko, aby sa to dobre vydarilo, si vypijeme trošku šampusu, stretneme a nezapíjeme. No máš to dobre. Jaro! Zamrznuté. Dolu.
života nemám rád. Vážená rodina, jedna aj druhá, dovolte mi, aby som z príležitosti tejto takej zvláštnej a veľmi milej a dá sa povedať životnej udalosti pre týchto dvoch našich mladých ľudí, dá sa povedať veľmi pekných a sympatických, aby sme pozdvihli poháre. Aby sme pozdvihli poháre. Aj povstali. A pripili im na zdravie. Počúvaj ma.